Buď ho to zabilo, alebo ho to riadne poranilo. Ideme rachotiť. M30, gulomet, Jeepa. Ale ak máte slabé srdce, alebo problémy astmu, alebo niečo, tak to neskúšajte. Staré tetušky nás tu povozia. A už je to snake. We drink like a local style. Ahojte všetci, ďalší deň, ďalšie dobrodružstvo. Dneska máme tu výletík na Čuči tunely a deltu rieky Mekong, kde uvidíme nádherné miesta a si zaplávame na takých loďkách. Prvá zastávka, sme tu v takej dielničke, kde invalidi vyrábajú krásne produkty, krásne výrobky, kadejaké obrázky, vázičky. Robia to tak, že vlastne škrupiny od vajíčok lepia, brúsia to, leštia to. To je naozaj pekné, môžete ich podporiť, môžete si kúpiť výrobok nejaký. Troška si tu oddychneme, máme takú respauzu a ideme ďalej. Je to asi taká najznámejšia túr, ktorú môžete si spraviť. Poď si dáte jednotlivo Čuči tunely jeden deň a Mekong River druhý deň, alebo si to dáte naraz, také kombo. Ako môžete vidieť, za mnou sa vyrábajú tie produkty. Je to taká provizorná dielnička a už potom tam vnútri je obchodík, kde sa to všetko dá nakúpiť. Je to troška drahšie, ale zase podporíte tuto miestnych invalidov, miestnych postihnutých ľudí, ktorí by si ináč nevedeli zarobiť. No. Dobre, dorazili sme tu na atrakciu Čuči tunele, čo sú vlastne tunele vybudované za vojny v dĺžke takmer 200 km. Vybudovala ich vietkomská armáda severná, kde sa využívala ako na úkryt, bolo tam ubytovanie, nemocnica. V podstate tam žili tí vojaci a využívali to teda na také prekvapivé útoky, kde americké vojska mali s tým problém, využívali tam rôzne prasce, si to ideme pozrieť. Level 1, 3 meter step under the ground. The level 2, 6 meter step. The level 3, 8 to 10 meter step. Bambusová pasca, kde v podstate vstúpil americký vojak na to a spadol dnu a dnuka už čakali také osne z bambusu, kde sa napichol na to a buď ho to zabilo, alebo ho to riadne poranilo. Nemohol ujsť. Kráter po zhodenej bombe B-52. So the cobra right here. More lips on the cobra. Your hands in the air, keep balance. Then you bend down, you close by yourself. And now please take the gas. Where will I come out? Okay? See you in Australia. No, a ak chceli proti tomu bojovať, tak si vlastne Američania najali jednotky z podobných azijských krajín, ako sú Filipíny a tak ďalej, aby vlastne mohli bojovať proti Vietkongu, lebo sami Američania sa tam nezmestili svojou veľkosťou. Hovorím, toto sú ešte rozšírenejšie tieto tunely kvôli turistom, že oni boli proste ešte užšie. Aj na 30-kilových ľudí úzkých, ktorý sa tam v priebehu sekundy schoval, ušiel, lebo to bol ďalší tunel, vyšiel niekde úplne niekde inde, prišiel zozadu k tomu Američanovi, takže mali to premakané. Toto je originálny tunel.
Has a camera from government? No, no. Rôzne pasce. What happened when American soldier he did the wrong step? 3, 2, 1. The long nails from four side got through the thigh or the ankle. We call the cleavage ambit trap. The soldier stepped on this one happened like this. But so the soldier he tried to stretch his arms to support the hole. It stuck the ambit. The soldier step on this one happened like this. Prawns and crush the flesh out. Body massage. Because when the people step on this, two wings will close. Like a bear trapped in your country, right? But sorry, my customer yesterday told me, Bell, that looks like coronavirus. So when American soldier tried to kick the door, happened to him like this. He tried to use his weapon like M16. He was stopped immediately. When he tried to stop the first action, and luckily he made the second action. Recyklovali bomby. Long nail. Still alive. Okay. Ideme rachotiť. M30, gulomet z Jeepa. If you know the enemy and know yourself, you need not fear the result of 100 battles. If you know yourself but not the enemy, for every victory gained, you will also suffer a defeat. They move forward, foot brings backward. Ah oui, oui. Byť dobre zahnutý. No toto není pre vysoký. Here's the short way, there is the long way. I'm gonna go this way. Right, I'll see you later. Kokos. No, že som sa na to dal. Vydýcham sa a pôjdem ďalej. Na konci jaká šmikačka. Žonsko. Prešiel som celý tunel. Ale ak máte slabé srdce, alebo problémy astmu, alebo niečo, tak to neskúšajte. To božňák ste vysokí ako ja. Zastavili sme sa tu v jednej reštaurácii, ideme sa nájsť. Také miestne vietnamské špeciality. Uvidíme, čo nám dajú, no. Dobre, obedík máme za sebou. Mali by sme ísť už teraz na Mekong. Si môžete ešte objednať niečo, ak chcete smoothie, alebo kolu, alebo kokos. No, ale to sa už platí extra. Základ, čo neplatíte, tak je vlastne na stole už položený.
letná záhradka je tu za reštauráciou. Takáto pekná plachetnica je tu na vstupnom bode, kde sme práve vystúpili z autobusu. Čakáme akurát, kým sa všetci zhromaždíme. Pôjdeme pozrieť teda rieku Mekong, ktorú už vidím v diaľke. Máme nejaké 2 hodiny na toto miesto a už potom sa ide naspäť do Ho Chi Minhovho mesta. Tá loď je vlastne 5-hviezdičkový hotel a zaplatíte si 700 € za jazdu do Kambodže. Títo to prežili, tak hádam aj my prežijeme. Thank you. Dobrý sladučky. Now show your coconut and the cowboy say Mo Hai Ba You. And you say too, congratulations. It's not correct. 6 countries, sorry. China, Laos, Thailand, Myanmar, Cambodia, and Vietnam. Look, the green boat, the big one is... Maybe I got a photo first for you, okay? Welcome to beautiful Vietnam! Ideme pozrieť zadok lode, ako to tu vyzerá. Provizorná kúpelka. Motor rabčí. Staré tetušky nás tu povozia. Hai xuồng đó là 2 xuồng VIP đó nha. To má aj motor, dobre. Ideme do takýchto kanálov. Regulácia toku. Takto sme my. Cháu ở lại hả? Cháu tuột con đi ngoài vô nữa kìa. Hả? Hello. Hello guys. Hello. Hello. Thế hả? Wow. Také tajomno. Ale sa namaká, ale dostane nejaký tip. Potom keď chcete trošku prispieť, tak 20 000 dongov sa tak obvykle dáva.
She's younger. No, treba vstúpať vlastne do stredu, lebo sa to prevráti. To skoro prevrátila. Museli sme to zachytiť s pánom. Tu vlastne stojíte v strede a stade musíte prejsť na schody. Nemôžete vstúpiť na bok, lebo sa prevráti ten čln. My sa to pustili do ochutnávok. Čokoláda, kávová, mliečná, trpká, slaná, čili a matcha. Dobre, niečo nám to môžu aj uveriť asi. Aha. Ako sa tu vlastne vyrába čokoláda. Výrobne čokolády. A tu sú rôzne produkty na predaj. Čokoládky. A dobre, je to úplne taká chuť bez chémie, ako keby domáca čokoláda. Look at carefully that side. After 30 seconds, please tell me what kind of animal. Okay, we come back in 30 seconds. Let's start. Máme nájsť nejaké zviera tu. Máme sa tu popozerať doprava, doľava. Že máme nájsť nejaké zviera, hej. A že nám dáva na to 30 sekúnd. No, vidíte nejaké zviera? Pán už hľadá aktívne. Ono to bude nejaká kamufláž, hej. Možno niečo, čo je... Neviem, no. Okay, thumbs up. Už je tu snake. It's over here. This is a python. Evan Kira. Python? And safety first for Oh my god. Čo, skúsime aj my hada na krk? Som ešte nemal v živote. The pythons. Oh, it's heavy. Vrátame sa, no, som ho chytil. Čo si? Thank you. Yes. Wow. So how do we now see it? Tak toto bolo. Neviem, či to človek... I don't hope so. Hudobné vystúpenie pritom, dobre. Sa mi páčia tie nástroje také pôvodné, domáce. This one, the yellow one, this is a jackfruit. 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 This one and durian not allowed to bring into the hotel because of strong smelling. Toto a durian vás nedovolia zobrať na hotel, lebo to This veľmi one, cítiš. pink one, pink and orange. This one, papaya. Papája. Combined together, we got uava. Each whole thing, the skin uava. as well, like apple. More tasty. You dip it in the chili sauce. Že je to ako jablko a že malo by sa to do chili namočiť. Toto. And the last one, the dragon fruit. A dragon fruit. The pink one, sweeter than the white one. Dračie Once you ovoce. eat this one, you have to hold the stick. Take all black seeds out. No man, why? No. Okay, enjoy it. Nás chcel napáliť, že máme vyberať tie zrniečka vonka, ale to by trvalo milión rokov. Jasmine tea. A jasminový čaj tu máme. Mà em đến quê em giờ ra trên ra đèo chân chưa đạt đường rơi nắng càng mưa bụi chưa đâu thân xa chưa khóc con ơi ngựa âu khóc con ơi ngựa âu ngựa âu khóc con ơi ngựa âu khóc con ngựa ngựa âu ngựa âu là heo cho thịt vàng heo ai càng thịt vàng về kinh là heo cho thịt ngày mưa đâu ơi mà bồi phù sa mà xa ơi ngày mưa bước chân tôi vẫn ngọt ngào Dobre, povedal nám, že ideme na tieto Lamborghini, tak sa povozíme troška na takýchto tátošoch. A idem sem.
tak na takýchto sa môžete pozrieť aj Thajsku, na tých songranoch. You have a YouTube channel? Yeah. Really? Yeah. What's your channel? Máme nového odberateľa. This is crazy ride. So fun. Nás to aj konáre preplieskajú. A také celkom tenké, úzke uličky. Down here. Výsledok bol super. Midway. Ó, čo tu je? Just right now. Nakladané hady. Right here. Everybody can see it. This is the grilled cobra. The strongest one, that's a cobra. The second, the striped one, and the third one, that's a green snake. Gecko. Gecko na tam ešte dajú. Gecko. Open your mouth, lady. So we keep over 6 months, or almost like over 6 months, because after 6 months, the routine from everything straight down. Decrease the percentage of this alcohol from 20 to 25%. And now the just like about 20 to 25%, the taste same tequila. $400 for one bottle, the whole thing like this. For tourists. This one from local, dark Cali. We drink like a local style. Slowly but life, you will remember. Now hold it. Hold it. We drink together. Just wait a second. Now, on the count we say Mo Hai Ba. Yo! Hai Ba. Yo! Now look. This is the real leather of crocodile. No real. Oh, But not in the river. This one from crocodile farming. The real skull you can see. All real. Yeah. You make like It's like Game of Thrones. okay. yeah. Let's do it. We Go. have huge expectations from you. Like this. This one, the coconut fiber, we make some product like a mat. Like just this. 3, 2, 1. You can see. Yeah, we open this. We cried it. Into small pieces like this. You can see. Yeah. The small pieces like this, we put in the bag. Over here we wash. Tell me what thing we will collect when we wash? Coconut milk. And then this one we ferment about 5 days for feeding the animal like pig, duck or chicken. Okay, like that. All the birds over here repeat after me louder. We say, "Ah, no, that's the rice paper. Eat on. To je dobrota. Taká trochu príchod do orieškov, ako keby to išlo. Rašidové. Ten papier kokosový. Ale že tam není žiaden cukor. Ako naše medovníky podobne. That's a coconut cracker. Try on the green. You should try the green. The green that's a calm down. Chrumkavé. Cíti tam takú štiplavosť. Ale dobre. Cítiť, že to není robené priemyselne. Že to také domáce. The green. Tu mi ešte The ponúkajú. green that's good, right? Všade. Okay. And everybody, now let To bolo asi najlepšie. Pandan leaf Že and chocolate, the best jedno stojí 120 000 dongov. Keď kúpite 5, tak dostanete jedno zadarmo.
can take a single shot. It's made by local people. He is an artist, but he is not professional. Can be running up in the pilots. Yeah, easier for you to take it home. Veľmi pekné obrazy sú to. Like all, you know. Veľmi, veľmi pekné. V podstate si to môžete kúpiť, tieto malé sú v prepočte za $65. Neviem, pre niekoho to môže byť drahé, pre niekoho to drahé nie je. Ak chcete naozaj krásnu pamiatku. V podstate takéto umenie vždycky sa dvíha cena, hej, po čase. Takže možno, že to brať ako nejakú investíciu, ktorá sa znásobí. Môžete to potom napokon predať niekomu ešte za viac. Je to na vás, no. Vyšli sme z džungle a už nás tu čaká loď naša, ktorá nás dopraví do dodávky a už sa pôjde naspäť do Ho Chi Minhovho mesta. A dneska výlet skončí. Bolo to parádne, bolo to pekné. And then just we will come back to your hotel. Yeah, this way. So close. Yeah. Midnight velvet breathes through the cracks. One coffee, $10. Never look back. Midnight velvet swallows the tracks. Skin is smoke where the stars. When we go past midnight, straight until the sunrise. When I roll, I'ma do it like. When we go past midnight, straight until the sunrise. Jumping then we get high. When I roll, I'ma do it like. When we go past midnight, straight until the sunrise. Jumping then we get high. Get high. Get high. Dobre, tak čo nakúpite na tejto tržnici, ktorá sa volá Bent Hunt? Väčšinou fejkové veci, hej. Môžete zjednávať, samozrejme. Aj tak to kúpite drahšie ako domáci. Dobre, zhodnotíme nejako dneskajší výlet. Tzu-Chi, tunely a delta rieky Mekong. V podstate mne sa to páčilo. Cena 34 € cez internet bola dobrá. Odporúčam si vyskúšať aj tie veci, čo vám tam núkajú. Samozrejme všetko je za príplatok. Asi tak najviac si zaplatíte za streľbu. Ja som do toho išiel, lebo vedel som, že proste bude to veľa, ale chcel som do toho ísť, bol som tak rozhodnutý. Čiže 70 € som vysolil za 30 nábojov, dobre počujete, za 30 nábojov do guľometu a do útočnej pušky, takže je to na vás na rozhodnutí, ale nikde na svete sa k tomu nedostanete, hej, takéto atrakcii. Dobre, ja sa blížim už k hotelu. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like, dajte odoberať, ak ešte neodoberáte. Ďalej sa uvidíme v mestečku Vung Tau, ale to až v ďalšom videjku, lebo už toto je dosť dlhé video. Tak sa vidíme a ahojte.